RWE IT Slovakia podporuje RWE IT GmbH, interného poskytovateľa IT služieb koncernu RWE. Pôsobíme v oblastiach ako consulting, projektový manažment, testing a infraštruktúra. Naši zamestnanci sú nasadení na medzinárodných projektoch napríklad v Maďarsku, Čechách, Poľsku, Anglicku a samozrejme aj v Nemecku, kde má RWE koncern sídlo. Neustále hľadáme mladých, energických kolegov na podporu medzinárodných tímov, ale aj skúsení, ktorí majú know-how, sú samozrejme vítaní. Aktívne spolupracujeme s univerzitami v Košiciach, kde pripravujeme špeciálne kurzy zamerané na vzdelávanie študentov, napríklad v oblasti projektového manažmentu, testovania softvéru, ale aj programovacieho jazyka ABAP. Veľmi si ceníme tímovú spoluprácu a tímového ducha. A aj preto organizujeme rôzne športové aktivity a teambuildingy. V RWE pracujem teraz druhý rok, veľmi rýchlo to zbehlo. A páči sa mi tu, je to super, hlavne to, že sme super kolektív všetci, ktorí spolupracujeme a verím tomu, že aj na iných oddeleniach. A jediné, čo môžem povedať, poďte ku nám, zatiaľ je u nás ešte miesto a určite sa vám bude páčiť, pokiaľ ste ten typ človeka, že sa chcete seba realizovať, ste kreatívni, je to pre vás. Ja pracujem na oddelení kvality a rovnako máme rozšírenú veľmi dobré medzinárodnú spoluprácu, využívame jazyky, takže ozaj je kde sa realizovať, takisto sa môžete uplatniť, rozhodovať o svojich samostatne o svojich veciach, takže ozaj odporúčam.